Takže čaute ľudia, ja si dám nového videa, dneska troška netradičnom, pretože si ideme zahrať novú hru, ktorá vyšla teraz na Google Play, sa to volá Guns of Boom. Tá hra sa mi fakt mŕte páči, je to také spracovanie Team Fortress 2 do tabletov a mobilov. No a chcel by som vám toto troška ukázať, tuto máte caseky, ktoré každých 5 hodín odomknú a máte jednu zadarmo. Ale ostatné už potom, keď chcete viacej otvárať, si musíte platiť. Tuto si dáte arzenál. Tu si môžete kúpať rôzne zbrane. Napríklad machine guny, automatic, shotguns, rifles, pistols. Tie pistols sa moc neoplatí, podľa mňa toto chance úplne stačí. Najlepšie v tejto hre sú plne shotguny, no ja si nerobím srandu. No ľudia, hovorte si čo chcete, shotguny sú best. No akože chcel by som si na túto hrozne našporiť, len predsa len stojí 19 900 a to bude fakt ťažké. Sice to bude dlho trvať, ale určite na to bude niekedy mať. Tuto si môžete kúpiť, ešte k tým zbraniam, že môžete si ich potom aj rôzne upgradeovať. Napríklad tuto vidíte Power 400 a Max 1028. No a keď si dáte upgrade, tak vlastne sa vám to upgradene. Potom môžete kúpať šalch, ktorý si tiež môžete upgradeovať. Potom obyčajné granáty a health kit a nejaké masky, ale to ani neviem čo je. Potom každopádne sa tu môžete aj do klanu, dokonca to je celkom v pohode, pripojiť. No a ja si myslím, že môžeme si zahrať nejaký ten battle. Čakajte, ja si to trošku premiesním hore. Dobre, tak. A Western Railroad, to je taká mapa, kde sa obsadzujú územia. Týchto map funguje rôzne, napríklad je Deathmatch alebo dobre, dal som ho, teraz ho toto územie captureneme, dáme si toto health kit, no a Deathmatch sú podľa mňa lepšie, ale nemôžem to tvrdiť, akože zase predsa len to hrám jeden deň ale Deathmatch ma zatiaľ viacej bavia. Jemine, jak som sa ho zalakol, no. A vidíte, už obsadzuje územie zase on. No a v tejto hre ja teda najčastejšie používam tie shotguny, ktoré sú plne, že fakt, že silné normálne ľudia. Čakaj. Idem to tu capturenúť. Ľudia normálne, že tu idem capturenúť sám na pána. Nie, kde si? Nevidím. Jak som ho dal. Chlapci. A dal som to capture. Chlapci, my máme Bčko. Čo ti jebe, chlapci? No, my máme Bčko. Chlapci, tak toto je inak ľahké. A počkaj, teraz dá. A odtiaľ to ich môžeš snajpriť, tak toto je inak dobrá vec. Niekto nám osadzuje územie. Rýchlo, chlapci, poď dolu. Čakaj, tam hodím. Chlapci, jak som ho dal. Kelovo má takú zbraň, ktorá zapaluje. To nemám naozaj. No poďme, obsadzuj, chlapci, poď. Dobre, už obsadzujeme. Dobre, máme to capturenuté.
Ja som sa bagol, to čo bolo. Nemám toto rád. Takému. Ja strašne som s tom slabý. Či to vidíte sami. Teraz Ačko idem obsadiť. Chlapci, počkaj. Aha. Sorry, point A captured. Čo môžeme ísť teraz? Niekto ma zapálil. Keľu, chod dole. Má tenho Stinga, či jak sa tá zbraň volá. A už obsadzuje Ačko. Ideme si skúsiť automatic. Dobre, dali sme ho. Jež, to čo tu je? Strašne ich tu je veľa. Chlapci, toto je ťažké, hrozne. Toto sa nám už nepodarí vyhrať. To už nedáme ani za holý kokot. Chlapci, toto nedáme, normálne. To sa nedá. A počkaj, tu je taký dobrý oný. Keľu, nikto... Škoda fakt, ale aspoň som bol prvý v tabulke, to je dobré, lebo sa mi neodrátajú žiadne body z ránku, čiže to je v pohode. No a koľko už vlastne natáčame? 6 minút, teraz 7 skoro. No nič ľudia, každopádne ja by som toto video asi ukončil. Ak sa vám páčilo, určite hoďte like, odber, koment. No a vidíme sa na budúce. Takže, čaute.